Zaboj za grills a vítajte pri videjku 15 skinov, ktoré z teba urobia pravého prohráča. Každú novú Fortnite season sa vždy predstaví jeden skin, ktorý sa považuje ako tryhard skin. Aktuálnej season je to Skull Trooper Renegade Raider. Príde mi, že meta tryhard skinov sa neustále mení. Nikdy nedokážeme nájsť ten najviac tryhard skin, ktorý by každý prohráč používal. Začíname teda hneď zľahka skinom, ktorý nie je až tak tryhard, a to Harmonizer. Len pred pár mesiacmi Epic predstavil nové tanečné skiny a medzi nimi sa nachádzal jeden tryhard skin. Face Sway si tento skin kúpil a začal ho používať. Jeho fanúšikovia museli tiež. Preto sa tento skin stal tak extrémne populárny. Väčšinou keď je nový skin hneď tryhard, moc ľudí tomu neverí. Preto sa veľa ľudí divilo, prečo tento skin má tak obrovskú popularitu. Čo som ale čakal, bol skin Aura. Aura je zrejme najviac tryhard skin, ktorý si kedy mohol niekto vytvoriť. Veľmi moc prohráčov si tento skin obľúbilo. A navyše stojí iba 800 V-Bucks. Vôbec sa nečudujem, keď ma Aura boxne a hodí do lobby. Tento skin bol a bude tryhard. A to isté platí aj o skinu Siren. Siren vyšla minulý rok a od tej doby ju tryhardí extrémne veľa ľudí. Siren nosí už skoro každý druhý hráč. Získala svoju popularitu hlavne vďaka hráčovi Benji Fishy, ktorý ju má ako svoj hlavný skin. Tento skin je tak veľmi tryhard, že Benji nemá na miniatúre iný skin ako práve Siren. Dá sa povedať, že je to jeho skin. Aj keď Siren je krásny skin, máme tu aj skin Focus. Tu vám hodím klip, kde sa fajtí Siren proti skinu Focus. Klasicky Focus vyhrala. Keď bol tento skin prvýkrát predstavený, nikto si nemyslel, že bude až tak populárny, ako je teraz. Je pomerne ťažké nájsť dôvod, prečo majú hráči tento skin tak veľmi radi. Väčšinou je to preto, že sú tenké, majú tmavé farby a hodí sa k ním dosť tryhard pickaxov. Ale aj napriek tomu, že je toto super skin, Focus nie je zďaleka tak populárna ako skin Crystal. Crystal je používaná na celom svete najlepšími hráčmi. Je všade, od YouTube miniatúr až po item show. A dôvod, prečo je tak populárny, nemôže byť nikto iný než Bugha. Bugha vyhral Fortnite World Cup a bol považovaný ako najlepší hráč na svete. Bugha totiž s týmto skinom háče neskutočné bomby. Schválne sa nechajte prekvapiť. Ďalší hráči, ktorí tento skin hrajú, sú napríklad Scope, ale pred rokom skin Crystal bol nahradený skinom Manic. Tento skin patrí hráčovi Facecope. Keďže si tento skin vybudoval určitú popularitu u tryhard hráčov, je ťažké taký skin zabiť. Vždy pred vami urobí triple, alebo quad, alebo pentaedit a vy tak nejak netušíte, čo sa vlastne stalo. A keď už sa bavíme o cool skinoch, Season 8 Battle Pass nám priniesol originálny skin, ktorý bol veľmi žiadaný. Už teraz vieme, a že asi tušíte, na ktorý skin myslím. Je to Charlotte. Charlotte sa pomaly stáva najviac tryhard skinom v roku 2021. Je to tiež Battle Pass skin, takže ak ste tryhard hráči a páči sa vám tento skin, tak si ho nezabudnite kúpiť. Hráči ako napríklad Face Sway odvádzali neskutočný výkon práve s týmto skinom. No a teraz je na čase sa presunúť z Battle Passu na kolaborácie. Aj kolaboračné skiny môžu byť tryhard. A nehovorím teraz o skine, ako je napríklad Predator. Bavím sa tu o menej známejšom skine. Modena. Modena je skin, ktorý vyšiel z Ferrari kolaboráciou. Minulú season. Dôvod, prečo tryhard hráči milujú tento skin, je to, že je dosť ťažké ho poznať z diaľky. Keď pôjdete do solo areniek, je tam dosť veľká šanca, že stretnete nejakého týpka, ktorý bude mať na sebe tento skin. Je dosť populárny, dokonca aj Benji Fishy ho jednu chvíľu používal. Ale je pomerne nemožné urobiť list tryhard skinov bez jediného, a to kráľa skinov Dynamo. Áno, dokonca aj v roku 2021 Dynamo patrí medzi najviac tryhard skiny. Minulý rok tento skin bol extrémne populárny medzi hráčmi ako napríklad Mitro, ktorí ho nemohli dať preč z lockeru. Ale existujú aj trochu viac populárne skiny, ako napríklad futbalistky. Aj v roku 2021, viac ako 3 roky po vydaní týchto skinov, hráči stále berú tento skin do meču. Na scéne sa dokonca nachádzajú aj prohráči, čo tento skin používajú ako svoj hlavný skin. Našťastie nám Mongra ukazuje, ako by sa mali futbalistky používať. Poďme sa na to pozrieť. Čím dlhšie na toto video pozeráte, tým viac sa dostávame k tým úplne najviac tryhard skinom. Tento skin je tak tryhard, že normálne môžete cítiť, ako sú populárne cez obrazovku. Áno, mám na mysli skin Red Jade. Keďže bol skin predstavený v roku 2019, Red Jade je čím ďalej viac používaný skin. Keď sa povie tryhard skin, nemyslí sa tým, že vám dá nejakú výhodu. To samozrejme nie. Skôr je to o prohráčovi, ktorý ho reprezentuje a každý chce byť ako on. A kúpi si ho. Pozri sa na tohto borca.
Myslím si, že skin Rage 8 kvôli nemu kúpilo extrémne veľa ľudí. Epic dokonca nemusí propagovať item shop. Stačí, keď tento skin začne používať nejaký ten prohráč a bum, zrazu ho kupuje 5-krát viac ľudí. Rage 8 navyše stojí len 800 V-Bucks. Nie je divu, že každý prohráč sa snaží mať tento skin vo svojom lokeri. Ak sa už bavíme o ľuďoch, ktorí hrajú len s jedným skinom, nemôžeme zabudnúť na skin Sparkplug, ktorý vlastní hráč menom Klix. Tento skin bol len klasický skin, ktorý si kúpilo pár ľudí. Do tej doby, než prišiel Klix. Klix tento skin začal meniť a začal ukazovať, čo s ním všetko dokáže. A všetci sa snažili byť ako Klix. Sparkplug má ich miesto v lokeri, no ale skúste si zahrať zápas v arenkách a sami uvidíte, že Sparkplug je v každom tak 10 krát. Nikto ale fakt nikto nečakal, že tento skin bude tryhard. Áno, hovorím teraz o skine Dummy. Keby ste mi predtým, než bol predstavený, povedali, že tento skin budú používať stovky prohráčov po celom svete, asi by som sa vám smiel. No, nikto ale nevedel, čo bude ďalej. Tento skin bol predstavený na začiatku roka a je považovaný ako jeden z 15 najviac tryhard skinov, ktoré sme v roku 2021 mali. Opäť tu hrá úlohu Benji Fishy, ktorý tento skin, dá sa povedať, urobil tryhard skinom. Sami posúďte, skin Dummy som naozaj nečakal. Ale povedzme, že asi by tento list nebol kompletný bez jediného skinu, ktorý je podľa mňa asi najviac tryhard skinom, ktorý poznám. Áno, hovorím o Travisu Scottovi. Keď má najväčší rapper na svete kolaboráciu s Raw Fortnite, je jasné, že prinesú nejaký fakt dobrý skin. A niekto tento skin v arenkách nosí, pretože je vzácny. OK, nebudem klamať. Dobre, trošku vzácny. Travisa sme nevideli v item shope od tej doby, čo bol vyslaný jeho koncert. Väčšina ľudí ale nepočula ani jednu skladbu od neho a aj tak tento skin miluje. Ale predtým, než sa dostaneme na prvú pozíciu, musím vám povedať o Skeletare. Alebo Skull Trooper Renegade Raiderke. Samotná Renegade Raiderka je dosť vzácny skin, ale poslednou dobou už ju dosť ľudí nehraje. Každopádne Epic Games nedávno predstavil novú verziu a to je Skeletra. Jediná možnosť, ako ste tento skin mohli získať, bola tá, že ste hrali late game areny a dali ste minimálne 10 kg. Poďte sa pozrieť na Klixa, ktorý s ňou ukázal krásny klip ešte predtým, než vôbec bola v item shope. Konečne, prvé miesto patrí skinu Tuna Fish. Verte mi, tento skin je neskutočne dobrý. Tento skin je veľmi originálny, pretože si ho môžete akokoľvek upraviť. Niečo ako superhrdinky, ale o dosť lepšie. Dokonca aj Lachlan vyskúšal pár hier za tento skin a sami sa na to pozrite. Takže toto by bolo všetko k dnešnému videjku. Ja dúfam, že sa vám páčilo, podobne ako mne sa páčilo, že som ho pre vás mohol urobiť. V prípade, že sa vám videjko páčilo, zanechajte like a odber. Pozri sa prosím ťa na tlačítko odber. Svieti ti červeným? Áno, hovorím k tebe. Svieti ti ten odber červeným? Robíš obrovskú chybu, pretože ďalšie videjko ti nepríde. Stlač prosím ťa ten odber, aby si sa o ďalšom videjku dozvedel ako prvý. Do každého videjka dávame nejaký určitý kód a pokiaľ sa na dnešnom videjku podarí zlomiť hranicu 3000 lajkov, v ďalšom videjku môžeš nájsť kód na V-Bucks. A takto aspoň dojsť k free V-Bucksom. Čiže pokiaľ si outber ešte neslačil, choď na to a slač to. Ja vás ďakujem, že si toto videjko dopozeral. Keby si chcel podporiť originálneho tvorcu, odkaz na neho máš v popisku a vidíme sa tam. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!